Teraz by som vás chcel privítať na tej najmenej či najväčšmi vážnej téme tohto stredoeurópskeho fóra. Po tomto paneli bude nasledovať divadelné predstavenie a som veľmi rád, že vám môžem predstaviť panel, ktorý tvoria traja významní rečníci. Ja som Mario Nicolini, som Slovák a som pracovníkom Slovenskej atlantickej komisie. Je to mimovládna organizácia a myslím si, že tým najvýznamnejším projektom, ktorý organizujeme, je Globsec. Je to medzinárodná konferencia, ktorá sa koná každý rok. Zúčastnilo sa jej približne 800 významných politikov, predstaviteľov. Koná sa to v Bratislave, obyčajne na jar. Na budúci rok, v máji alebo v júni, sa bude konať 10. ročník tohto podujatia. A máme tu už takú komunitu ľudí, ktorých by som mohol označiť ako priateľov alebo fanúšikov Globseku. Môžem vám teda predstaviť Jozefa Bramla z Nemecka, ktorý pracuje pre Nemecké združenie pre zahraničnú politiku. Jozef je šéfredaktorom, okrem toho, že je vynikajúcim analytikom, je teda šéfredaktorom ročenky jeho združenia, ktorú práve v týchto dňoch finalizuje. Dodal pán Bram, že aj v nociach, týchto dňoch a nociach. Tá téma je veľmi dôležitá, týka sa demokracii, autokracii a toho, ako vyzerá vzťah medzi nimi. Takže vítam ťa, Jozef. A ďalším členom globsekárskej komunity je Andrej Soldatov. Je z Ruska. Je investigatívny novinár, ktorý vydáva portál agentúra Tortru. A niekedy ma udivuje, že Andrej je ešte stále na slobode, lebo to, čo robí v Rusku, je, že prešetruje praktiky spravodajských služieb. Robí to už 15 či 16 rokov, takže naozaj má za sebou veľký kus práce. A tretím členom nášho dnešného panelu je pán, ktorého ste mali možnosť spoznať už včera, volá sa Vasil Čerepanin, ale chcel by som povedať, že v týchto dňoch tu nikdy nemáme príliš veľa Ukrajincov, takže sme veľmi radi, že máme znova možnosť vypočuť si Andreja, ktorý je riaditeľom strediska pre výskum vizuálnej kultúry, organizujú rôzne podujatia a navyše je vydavateľom ukrajinskej verzie časopisu Kritika politična, čiže časopisu Politická kritika alebo webového portálu. Takže vítame aj Vasila. Na predstavenie nášho panelu sme sa rozhodli povedať niečo o transatlantickom spoločenstve, o tom, či toto spoločenstvo je úspešné v krajinách, ktoré sa nachádzajú na hraniciach Európy a zároveň na hraniciach Ruska. Západ, to je západ z
sa od 90. rokov minulého storočia snaží podporovať vznik Európy, ktorá je slobodná, spravodlivá, mierová. Deje sa tak prostredníctvom rozširovania NATO. Všetky tieto organizácie, teda aj NATO, EU, sa snažia o to, aby sa také krajiny ako moja vlastná krajina Slovensko znovu stali súčasťou Európy tým, že sa stanú členmi EU a NATO. A pokiaľ ide o tie krajiny, ktoré nemajú takúto ambíciu, to znamená stať sa členom NATO alebo EU, tak ide o to, aby tieto krajiny intenzívnejšie spolupracovali s nami. A po týchto jednotlivých vlnách rozšírenia v súčasnosti došlo k istému pocitu únavy a môže existovať názor, že už nie sú nejaké kandidátske krajiny alebo krajiny ašpirujúce na členstvo v Únii, ktoré by boli okamžite pripravené na členstvo. Jedna takáto krajina je na Západnom Balkáne, ale tak EU ako aj NATO nemajú apetit o ďalšie rozšírenie v blízkej budúcnosti. Tá situácia sa teraz zdramatizovala, pretože toto je jedna z najväčších tém stredoeurópskeho fóra. Rusko sa vo svojom vlastnom susedstve, podľa Kozyrevovej doktriny je to blízke susedstvo, sa snaží nejakým spôsobom potlačať západný vplyv a odvracať západný vplyv v tejto oblasti. Čiže my sme sa teraz ocitli v úplne odlišnej situácii a tá otázka reálne stojí tak, či v oboch týchto organizáciách je názor, že tieto krajiny sú schopné vyrovnať sa s týmito výzvami. Preto by som sa chcel najprv obrátiť na Andreja. Andrej, myslíš si, že Rusko navrhuje nejaké atraktívne, životaschopné, funkčné alternatívy pre tieto krajiny od Bieloruska cez Ukrajinu až po Čierne more? Čím Rusko poskytuje nejakú víziu, ktoré by tieto národy mohli akceptovať, s ktorou by boli spokojné, alebo či poskytuje nejakú plnohodnotnú alternatívu európskej integrácie a euroatlantickej integrácie. Ďakujem za túto otázku, ďakujem za to, že ste ma pozvali. Ako si povedal, ja sa už posledných 15 rokov zaoberám ruskými tajnými službami a celý tento čas sa zameriavam na to, čo dosiahli. Myslím si, že vo väčšine prípadov zlyhali. V prvom rade to boli antiteroristické aktivity, potom to boli skúsenosti s Gruzinskom, kde sa Moskva snažila získavať spravodajské informácie, ktoré uchovávali centrálnym spôsobom v Rusku a nemali nejakú spoločnú iniciatívu, spoločnú víziu. Potom sa začala vytvárať tzv. Regionálna protiteroristická štruktúra, kde Moskva mala rozporuplný názor na tento projekt, pretože tu vstupovali také dve veľké krajiny, ako je Rusko a Čína, ktoré mali komplikované vzťahy s ďalšími krajinami, ale ľudia v Moskve sa rozhodli, že sa vytvorí osobitný zoznam teroristických organizácií. Vtedy urobili veľkú chybu, lebo tieto zoznamy poslali krajinám, ako je Arménsko, Azerbajdžansko, a poprosili ich, aby oni poskytli svoj zoznam takýchto teroristických organizácií. Keď som sa pozeral na tieto zoznamy z Arménska a Azerbajdžanu, pochopil som, že
to bude totálne neakceptovateľné pre Azerbajdžan, pretože mená na tomto zozname neboli v týchto krajinách považované za teroristov. A možno, že nastal čas na to, aby dostali Stredoazijskej republiky nejaký dar, to bol názor v Moskvi. A Uzbekistan a Kyrgyzstan mali voľnú ruku pri unášaní ľudí na ruskej pôde. Ale čiže oni týchto ľudí unášali a väčšinou išlo o islamistov a niekedy išlo len o ľudí, ktorých označovali za islamistov, ale boli len politickými figurkami. Ale pritom Rusko z toho nezískalo nič, čiže ale pokiaľ ide o Čínu, tak tam nebolo možné unášať žiadnych ľudí a ruské tajné služby nemohli pôsobiť ani v Uzbekistane. A pokiaľ ide o Pakistan, tak lídri Pakistanu a Indie zároveň boli pozývaní na niektoré zasadnutia v Moskve a snažili sa Rusi presadzovať myšlienku regionálneho spojenectva, ale táto myšlienka zlyhala. Ďalej sa upierali oči na vytvorenie colnej únie, ale tu táto iniciatíva sa mne javí byť veľmi krehká, pretože krajiny ako Kazachstan a Bielorusko si robili veľké starosti, keď z Moskvy sa začali ozývať niektoré názory, že Kazachstan nie je skutočná krajina, že tam je 8 miliónov ľudí, Rusov, ktorí žijú v iných krajinách. Myslím si, že ruská propaganda sa upierala predovšetkým na pobaltské krajiny. Možno, že je to prekvapujúce pre Kreml, ale ľudia v Kazachstane sa stali nervózni. A preto, pokiaľ ide o tie regionálne odpovede, Rusi nevedia, ako to robiť. To neznamená, že všetky tieto veci sú absolútne nezávažné. Sú tu totiž ďalšie veci, ktoré sú veľmi vážne a ktoré predstavujú skutočnú hrozbu. Niektoré súvisia s ideológiou, niektoré s mentalitou. V bývalom Sovietskom zväze všetci mali rovnakú mentalitu a zdieľali rovnaký jazyk, ruský jazyk a zdieľali aj niektoré predsudky týkajúce sa Západu. Hlavný predsudok spočíva v tom, že mnohí ľudia v Rusku a na Ukrajine, v Kazachstane a v iných krajinách mali pocit krivdy vo vzťahu k Západu, mali pocit, že boli zradení Západom. Všetci z nás dostali isté prísľuby a tieto prísľuby neboli nikdy splnené. A Kreml bol prvý, ktorý sa naučil, ako tieto pocity zneužívať. Prvá vec, ako to urobil, to bolo prekvapujúce. V roku 1999, keď sa Putin dostal k moci, vtedy došlo k ekonomickej kríze a vtedy sa tie bohaté vrstvy našej spoločnosti cítili byť zradené Západom a Moskva začala tieto pocity krivdy zneužívať, pocity krivdy vo vzťahu k Západu. Tvrdili, že to nie sú naše ekonomické problémy, ale naše problémy sú výsledkom pokrytectva Západu. Ďalej, v roku 2008 sa stredná skupina stala jednoducho unavená z Putina a v Gruzinsku sa ruská propaganda nikdy nesnažila hovoriť o tých ukrutnostiach, ktorých sa Gruzinsko dopúšťalo vo vzťahu k svojim občanom, ale snažila sa ruská propaganda ukázať, ako západné médiá nesprávne informovali o tom, čo sa deje v Gruzinsku. A to sa im podarilo. Mnohí z mojich priateľov a mnohí z mojich kolegov boli to pomerne umiernení ľudia, ale cítili sa ukrivdení, zradení
tým, ako sa na západe prezentovala táto vojna. Takže Putin sa stával čoraz populárnejší. A teraz z Ukrajinou je toto isté. Nie je to pre Rusov, nie je to totiž o Kryme. Pred rokom nikomu nezáležalo na Kryme. To bola len malá, nevýznamná záležitosť pre Moskvu pred 2 či 3 rokmi. A Kreml sa nikdy nesnažil nejak hrať krymskú kartu, ale zrazu sa Krym stal niečím, prostredníctvom čoho mohla Moskva vyzvať Západ. A čiže tu išlo nie o Ukrajinu, ale o Západ. A o tie pocity krivdy vo vzťahu k Západu majú nielen Rusi, ale aj mnohí ďalší, ktorí žijú v bývalých posovietských republikách. Preto je ruská propaganda taká účinná. Čiže nesúvisí to s nejakými myšlienkami budovania regionálnych spojenectiev. A tam, ak my chceme nájsť spôsob, ako čeliť zneužívaniu týchto pocitov a tejto nálady v bývalom Sovietskom zväze, tak toto je ten hlavný problém. Andrej, toto bola veľmi zaujímavá analýza. Vrátime sa k otázke propagandy, to je isté, a k bitke alebo súboju myšlienok, kde ja sa obávam, že propaganda je veľmi účinná, ale to si necháme na neskôr. Jozef, ty máš za sebou obrovský kus práce a pracuješ na tej ročenke a jedna z otázok, ktorú by som chcel položiť, sa týka Ruska. Andrej sa pokúsil vykresliť realistický obraz jeho vlastnej krajiny. Čo si ty myslíš o režime a o krajine ako takej? Či je Rusko silná krajina, vnútroštátne silná krajina, to Rusko, ako ho vidíme dnes, či existujú, či tie opatrenia, ktoré voči Rusku robíme, sú správne, ako by si to ty vyhodnotil? Ako by si vyhodnotil tohto súčasného protivníka? Ďakujem veľmi pekne. Ja som skôr odborník na analýzy. A toto sú štrukturálne otázky. A tvoja otázka je takáto. Ak Rusko nie je silnou mocou, nie je hegemónou, alebo liberálnym hegemonom, ktorý poskytuje darčeky svojim susedom v bezpečnosti, voľnom obchode alebo v plyn zadarmo, tak potom máte problém, pretože títo nebudú nasledovať tvoje vedenie. To je úloha, to je to, čo chce hegemon. Rusko chce vytvoriť svoju sféru vplyvu a otázka je, či je to silné na to, aby ho ostatní nasledovali. Keď čítam analýzy našich expertov o Kazachstane, Bielorusku, záver je rovnaký. Áno. Im sa páči spolupráca v plynárenstve a v ropnom priemysle. To pomáha, ale čím sa viac Rusko opiera o tieto krajiny, tým ľahšie ich tlačí k západu, do obchodu s Kazachstanom a s Bieloruskom. Väčšie bloky môžu mať z toho tiež osoch. Povedzme Čína, aj to je nový slon v strategickom obchode, v strategickom poli. Takže
To sú odpovede na analýzy našich štrukturálnych otázok, ale ja by som išiel ešte ďalej. Má Rusko tú soft power, tú príťažlivosť pre iné štáty, národy, ruská ekonomika, ruská spoločnosť skutočne modelom, ktorý by chceli ostatné krajiny prevzať? A tu mám vážne pochybnosti. Keď si pozriete tú vnútroštátnu štruktúru, tak si myslím, že sú dôvody na to, prečo tu nacionalizmus prekvita. A tu je niekoľko poznámok počiarov k tomu, čo si teraz povedal, ak som to správne pochopil. Ak boli problémy v Rusku, ak má Putin problémy získať podporu svojich krajanov, pre svoje výsledky alebo nevýsledky, tak vonkajší konflikt by pomohol. Získal by podporu. Zoberme si Gruzínsko, zoberme si Ukrajinu. Tam mu to hneď pomohlo a to funguje. A tým sa dostávame späť k tomu, k tej otázke propagandy. A ja by som to zasadil do širšieho kontextu nacionalizmu. To tiež zapadá do kontextu tohto celého vnímania my a oni. Ako vymedzujete svoj národ? Národ alebo seba môžete definovať dvomi spôsobmi. Môžete byť sebavedomí a mať vlastné hodnoty a povedať, poď, pridaj sa k nám. Príď na našu party, ale donesi pohár, alebo ak nie ste taký sebaistý, tak potrebujete nepriateľa. Musíte si vytvoriť distanc od seba a ich. A to sa teraz deje v Rusku. Prebiehal to už nejaký čas, keď hovoríte s ruskými tvorcami politik, s elitami, o probléme alkoholu a je tam aj veľa iných problémov, korupcia, tak vždy tam bol ten slon v tom priestore Amerika a ja som sa vždy pýtal, čo má Amerika s týmto dočinenia, to je jedno, o čom ste hovorili, ľud potreboval nepriateľa a teraz ľud navrhoval reformy na to, aby ekonomika tak nezávisela na energetike, aby to bolo diverzifikované a bolo jasné, že keď cena ropy klesne po 60 alebo 80, možno vy viete lepšie, kedy je tá nulová hodnota režimu, ten nulový bod zvratu režimu, tak vtedy viete, že politický režim je v nebezpečenstve, tak preto musíme diverzifikovať a robiť rôzne veci. A vidíme, čo sa malo stať. Bol tu zoznam toho, a čo sa stalo, nič. A potom je tu problém legitimizácie. My sme museli mať v Európe Max Webera, aby ľudia verili tým, ktorí ich riadia, aby bolo jasné, že sú hodní podpory, pretože ak to neveríte, tak aj v autokracii máte veľký problém a systém môže postupne zlyhávať. Potrebujete tú výstupnú legitimizáciu, ekonomické výsledky, sociálne služby a to je to, čo by som povedal, že je otvorené pre masy. Je to možno určitým spôsobom aj náboženstvo, čo zohráva úlohu v nacionalizme. Takže aká ironia, Rusko potrebuje opium pre masy, náboženstvo, ale čo je nebezpečenstvo, je ten nacionalizmus, ale ten nie je sebaistý, ten je nacionalizmus vymedzený proti nepriateľom, proti Amerike. A ja keď som bol nedávno znovu na západe, tak som získala ten pocit, že my sme v tom a ak idem priďaleko, tak chcem povedať toto, tie sankcie, ľudia všetci im tlieskali a myslia si, že budú fungovať, ale moje analýzy ukazujú a môžem to vysvetliť, respektíve mám tú tézu, že tieto analýzy pomáhajú len krátkodobo Putinovi a podporujú jeho režim. Možno, že z dlhodobého hľadiska ho nepodporujú, ale z krátkodobého hľadiska je to tak, že teraz má obetného baránka, na ktorého môže zvalovať zlú ekonomickú situáciu. Vždy bude na vine Západ a nie jeho zlé schopnosti riadiť štát. Takže nacionalizmus, propaganda,
je niečo, čo by sme nemali zneužívať alebo mu hľať do karát. Moderátor, hovoríš niečo, čo my možno hovoríme inými slovami, ale často počujeme, a síce, že Putin to robí z vnútroštátnych dôvodov, aby si upevnil domácu podporu. Avšak znamená to, že neexistuje žiaden veľký design ani pre susedstvo, alebo EU, Európu? Je to naozaj tak, že je to určené pre domácu spotrebu, tak povediac? Tim Snyder, Vasil, potom ti dám slovo za chvíľu. Tim Snyder, veľký historik, podľa mňa s veľkými znalosťami na kultúrno-politickej úrovni navrhuje, keď prišiel v máji na Globsec, a tu by som chcel citovať, že Európa robí len prvé detské kroky na ceste k pochopeniu vážnosti problému sociálneho konzervatizmu a Eurázijskej únie. Vyzerá to ako obchodná dohoda, ale Euroázia predstavuje kultúrny, ideologický a politický problém, výzvu, ktorej cieľom je fragmentovať EÚ na skupinu štátov bez spoločnej politiky. To znamená bez spoločnej energetickej politiky plynu, ktorú potom môže Rusko ľahko manipulovať. Zdá sa, že Putin má oveľa väčší geopolitický plán. A to je to, čo vidí Snyder, že tam je ten väčší geopolitický zámer. A nikto nepoprie, že aj to je určené pre domácu spotrebu. Takže ako je to s Putinom? Je to vážne, keď hovorí o susedstve Ukrajina, Gruzínsko, zoberme si to, a nechce nás súčasne oslabiť, podkopať v EÚ a potenciálne aj v NATO, lebo Snyder hovorí, že toto zníženie, redukcia Európy len na zbierku štátov znamená súčasne aj rozvod od USA, Kanady. My nevieme, čo sa deje v mysli Putina, ale môžeme analyzovať tie štruktúry, že ak by to tak aj chcel, prečo by si strelil do vlastnej nohy alebo vyššie? Takže krajiny majú, ako som povedal, prichádzať za niečím, čo je pre nich príťažlivé, za tým veľkým Ruskom. A tieto krajiny predsa už dneska nie sú takí blázni, takže to nepomôže v internej kohézii, ak mu o to ide. Po druhé, vďaka Putinovi NATO dostalo zásah do ruky. My tu hovoríme posledné roky na konferenciách, že NATO a jeho zmysel existencie, jeho poslanie je ako keby vo výstavbe. Niektorí, ktorí boli bližšie k Rusku, stále rozmýšľajú, že hlavný dôvod existencie NATO je vyrovnať sa s agresorom Ruska. A potom sú tam západné elitné štáty USA, ktoré sa dostali už za toto poslanie. Počúval som Obamu v Berlíne, keď nemal hovoriť pri Brandenburgskej bráne, keď nebol ešte prezidentom, a povedal, to je fajn, že sme mali NATO, staré dobré NATO. Ale teraz musíme budovať nové mosty, sú tu nové problémy. A ja počujem tu na v Berlíne volanie po globálnom NATO a podobne. A sú tu rôzne projekty, Princeton projekt a podobne.
A vidíme mnohí, ktorí boli zástancami globálneho NATO. A globálne NATO nie je len územná obrana starej dobrej Európy. Je to o väčšom projekte. Možno by to znamenalo aj out of business, ale je tu predsa stále Čína, ten veľký slon v obchode, a globálne NATO sa nemalo zaoberať len bojom proti terorizmu a ďalším veľkým problémom, vtedy sme o tom hovorili. Myslím si, že teraz to nie je až také aktuálne, čo sme vtedy riešili. A niektorí ľudia sa bali, že globálne NATO by mohlo byť orientované proti Číne, a teraz vďaka Putinovi máme jasné poslanie a bude ťažšie pre USA presvedčiť Poľsko a ostatné krajiny, aby sa nepozerali na Rusko ako na nepriateľa. Aj v USA teraz si ľudia uvedomujú, že Rusko nie je také nevinné, ako si niektorí mysleli. Posledná debata napríklad, keď Obama povedal, že Rusko je ešte stále hrozba, ľudia neboli presvedčení, smiali sa, ale možno mu to teraz veľmi nepomôže, ale vnímanie hrozby je tá vec, tá téma. A ak Putin chce podporiť svoj prípad, tak sa mu podarilo, teda potrebuje zvýšiť vnútornú koheziu, a keď nás vidí ako nepriateľov a máme indikáciu, že je to dobre, že to je tak, tak pomohol aj nám získať našu koheziu, našu súdržnosť, ktorú sme takmer stratili. Myslím si, že toto je teraz dobrý čas na to, aby som dal slovo Vasilovi, pretože tento konflikt je v prvom rade o tvojom národe, o tvojom štáte. Chcel som sa spýtať, čo majú všetci spraviť, teraz, keď má Ukrajina legitímnu vládu, po prezidentských aj parlamentných voľbách. Ak predtým boli nejaké problémy o legitimnosti po Euromajdane, tak tie zmizli. Ale ako sme sa už bavili cez prestávku v kaviarni, je tu ešte naliehavejšia otázka. A to je, že či Západ sa vzdal svojej zodpovednosti voči Ukrajine. A keby sme to troška domysleli, vzdal sa aj vlastnej bezpečnosti, domyslel všetky dôsledky krízy. Ešte raz ďakujem za pozvanie. Myslím si, že ja nie som ten správny človek, ktorému by ste mali položiť takúto otázku. Lepšie by bolo položiť ju západným kolegom, západným politikom. Tí to možno vedia lepšie, ale ak sa mám vyjadriť k tomu, čo tu tvrdil Andrej, a ty si citoval Snydera, problém je v tom, že to, čo Rusi hovoria vo vzťahu k iným štátom, k svojim susedom, vrátane Ukrajiny, je, že Rusi niečo navrhujú. Ale ak chcete niečo navrhnúť, tak tento návrh musí mať istý transnárodný, nadnárodný rozmer. Včera sa hovorilo viackrát, a čo s Rusmi na Ukrajine? Pre mňa to bolo veľmi čudné. Akí Rusi? Čo máte na mysli? V akom zmysle Rusi? A tu sa dostávame k tomu kľúčovému bodu, ktorý je istým ideologickým základom, a kvôli ktorému je Rusko pomerne aktívne.
V ruskej propagande sa často tvrdí, že sa riadia logikou ochrany Rusov. Používa sa výraz, ktorý v Rusku je sačistienky. A v angličtine by to bolo ako krajania, ako spoluobčania. Ľudia, ktorí sú Rusmi, teda ľudia, ktorí sú Rusmi, ale vo veľmi špecifickom význame tohto slova. V ruštine máme dva výrazy na označenie Rusov. Prvé to sú Rosiani, to je ako ruskí občania, to znamená ľudia, ktorí vlastnia ruské pasy. A druhý výraz, ktorý často, tento výraz často používal Jelcin. Ďalší výraz je ruský, to je úplne iné, to nesúvisí s občianstvom. A ruské orgány vždy tvrdili, že chránia Rusov v zahraničí, v Gruzínsku, v Kazachstane a možno aj na Ukrajine, napríklad na Kryme. To bola zámienka na anexiu Krymu. Ale tá otázka je, čo to znamená byť Rusom. Pred niekoľkými dňami Moskovská ortodoxná cirkev vydala vyhlásenie týkajúce sa ruskej identity, ktoré je veľmi symptomatické, pretože v tomto zmysle byť chránený Ruskom v prípade, že hovoríte po rusky, že zdieľate spoločné historické skúsenosti z predchádzajúcich období s Ruskom, že žijete na ruskom území, ale prečo sú tieto územia ruské? Tak ako na Kryme. Oni tvrdia, že je to ruské územie, pretože je naše. To je všetko. Čiže je to pravda len preto, že oni to vyhlasujú. Čiže Rusko sa snaží nanútiť tento typ logiky, aby bolo vnímané ako norma celým svetom. Ale nie je to účinné a to je aj dôvod pre to, že vedú vojnu. Možno sa snažia vybudovať nejakú ruskú internacionálu, ale nemajú ten nadnárodný, medzinárodný rozmer v tejto ideológii, v tejto aliancii, ktorú navrhujú svojim susedom. Zoberme si Západ. Západ na to, integrácia do EÚ, to všetko vychádza z ideológie ľudských práv. A keď to vyjadríme všeobecnejšie, keď oni uskutočili inváziu do Iraku, do Afganistanu s cieľom Spojené štáty, aby tam presadzovali ľudské práva. Ale tá myšlienka spolu občanov, to je myšlienka, ktorú možno uplatňovať len vo vzťahu k tým, ktorí sa cítia byť ako taký. A toto je práve problém, pretože Rusko nemôže vstúpiť do nejakého boja so Západom. Vychádza len s takýmto tvrdením. A my sa tu dostávame k situácii vo vnútri Ruska. Tento produkt je určený pre Rusov, je určený pre ľudí, ktorí žijú v Rusku. A nemôžu ho zdieľať ľudia inde. Musíme pamätať na to, že to všetko sa vymýšľa v kontexte kontrarevolúcie a majdanskej revolúcii. Majdan to je Putinova najväčšia nočná mora. Keď hovorím Putin, mám na mysli tú celú štruktúru. Dnes je veľmi populárne pre médiá uvažovať o tom, čo si Putin myslí, ale ja tu mám na mysli celú tú štruktúru, celý systém.
A pokiaľ ide o Majdan, ruské orgány sa snažia vymytiť akékoľvek možné dôsledky revolúcie. Je to dosť zaujímavé, pretože to je, ocitli sa vo veľkom závoze, pretože Rusko to je krajina, ktorá zdedila ZSSR a vieme, že ZSSR vzniklo na základe revolúcie a to, čo sme dnes svedkami v Rusku, je akýsi rozpadávajúci sa proces zvyškov toho, čo na začiatku bolo revolučným projektom. Možno, že aj Andrej to vie, ale istá opozícia voči ruským novinárom písala, že Deň národnej jednoty, to je štátny sviatok, to je 4. november, v Rusku tento deň bol vyhlásený na to, aby sa ako si zabudlo na 7. november, to je deň oktobrovej revolúcie. Takže ruské orgány sa snažia vymazať všetky možné revolučné aspekty dedičstva z SSR a snažia sa, aby sa zabudlo na všetky tie monštruózne veci, ktoré sa diali v SSR. A to je a takýmto spôsobom využívajú aj protiamerické, protieurópske, protizápadné stratégie vo všeobecnosti. Keď hovoríme v prípade Ukrajiny, tak si treba, tam tvrdia, že Putin nezačal vojnu a že nám a my na Ukrajine, keby sme zorganizovali referendum o vstupe do NATO, určite väčšina ľudí by bola proti. Ale teraz sa tá situácia zmenila, hlavne v dôsledku pozície Ruska. Ale Putin tam bude zrejme ešte dlho. Čiže ide tu o ilúzie, ide tu o obavy Kremľa, ale toto sú jeho problémy, nie naše. Ale Kremľ sa správa tak, ako keby to bol náš problém. A ďalej, antiamerikanizmus je v celej Európe veľmi užitočným nástrojom, pretože sa s ním dá dobre pracovať. Keď napríklad hovoríte, že Spojené štáty sú za Majdanom, európska pozícia je OK, ale my sme mimo. Pokiaľ je tam Amerika za tým, my tam nie sme, tak komu na tom záleží? Ak je za tým Amerika, za Majdanom, tak nám je to jedno. Čiže Putin rozpoznáva tieto slabé miesta v európskej pozícii a veľmi šikovne ich využíva. Ďakujem. Teraz by som sa po tejto otázke chcel vzdať svojej úlohy moderátora a chcel by som potom poprosiť Tomáša, aby mi pomohol s mikrofónom, alebo by som chcel do diskusie zatiahnuť aj publikum. Ale teraz by som všetkým trom rád položil otázku o propagande. To je niečo, čo, ako som povedal, je vec alebo oblasť, ktorej ťaháme za kratší koniec, pretože na druhej strane máme autoritársky, bezohľadný a veľmi rozhodný protivníka, ktorý propagandu veľmi dobre využíva a ktorý ňou už zaplavil Európu bez toho, že by použil vojenské prostriedky. My predstavujeme skupinu štátov, nie sme jedna centralizovaná entita, my fungujeme na základe slobody, nepoužívame cenzúru a nevytvárame oficiálne štátne propagandistické kanály.
Takže to, čo my robíme, to je veľmi asymetrické, tento pomer. A mohli by ste sa prípadne vyjadriť k tomu, či si myslíte, že naozaj v tomto vzťahu prehrávame a či Putin skutočne vážne vyhráva? A čo možno urobiť v tejto veci? Pretože hlavne pre teba, Andrej, je Putin človekom, ktorý húževnatým spôsobom sa snaží prepísať históriu a je naozaj sa snaží presadiť imperiálne myšlienky. Naozaj my prehrávame vo vzťahu k tejto ďalšej generácii Rusov. A či naozaj dáva zmysel, že aby sme používali svoje politické prostriedky na to, aby sme mohli čeliť tomuto fenoménu a či dostatočne podporujeme ruskú občiansku spoločnosť, alebo či nie je na to ešte príliš neskoro. To sú dve otázky. To je propaganda v zahraničí a propaganda v Rusku. Pokiaľ ide o zahraničnú propagandu namierenú na Európu, treba mať na mysli jednu vec. A pokiaľ ide o tú veľkú Putinovú víziu, to, čo chýba Rusku, je stratégia. Oni vždy len reagujú na to, čo sa deje. Strategické plány nie sú. A to môže vysvetliť, prečo máme tak veľa čudných vecí, čo sa deje. Napríklad veľké víťazstvo Ruska po Soči a potom tá katastrofa na Kryme, kde všetko prehral, čo získal v Soči. A chcem povedať, prečo Putin tak veľa energie vynaložil na kurizovanie EÚ a prezentoval sa ako spojenec EÚ proti USA a potom všetko stratil. A jeho propaganda sa celkom zmenila. Teraz sa treba obrátiť na Čínu. Európa je degenerovaná, plná homosexuálov a podobne. Ten problém tu nie je štrukturálny a tu s tebou nesúhlasím. Pamätajme na mentalitu. Problém je v tom, že Putin je z KGB, a všetci okolo neho sú z KGB. A KGB má svoju... KGB je iné ako CIA. KGB po Stalinovi, potom v 60. až 80. rokoch nemohli robiť analýzy pre stranických predstaviteľov, pretože sa strana bála týchto tajných služieb a tie tajné služby nemohli robiť analýzy. A prvé analytické oddelenie KGB vzniklo v 89., čo bolo práve na čas, pretože na budúci rok na to sovietský zväz skolaboval. A títo ľudia jednoducho nevedia strategicky uvažovať. A to je veľký problém. Takticky sú možno vynikajúci, ale nie strategicky. Stratégia je iný problém. Keď hovoríme o propagande, tak si myslíme, že to je určená len smerom von. A že všetci na Ukrajine sú, ja neviem, sú takí a onakí a tajné služby manipulujú a podobne. Počas krízy na Kryme ma prekvapilo, že ľudia v tajnej službe si naozaj mysleli alebo verili v konšpiračnú teóriu, a mysleli si, že Putin pôjde do ofenzívy. Je to veľká súčasť kremelskej ideológie, ale Putin je vždy defenzívny, chráni seba, svoju krajinu proti ofenzíve Západu, ofenzíve USA.
A to vysvetľuje, prečo vždy na niečo reaguje, pretože verí v túto predstavu hrozieb. Niečo sa deje a reaguje. Skúšal rôzne prostriedky, obchod, vojenské sily, nedarila sa mu, či v Gruzínsku alebo inde. A potom Ukrajina, a tam si myslel, že s nejakým čarovným nástrojom sa mu podarí získať nejaké územie, a potom sa Majdan nebude diať. Takže pre neho a pre jeho ľudí je to vždy vec defenzívy a reakcie na to, čo sa deje. Teraz sa vraciam znovu k tej otázke o propagande. Ruská propaganda dnes sa zdá veľmi úspešná, ale aké sú dôvody? V Európe máme pocit antiamerikanizmu a táto, to nie je situácia, ktorá vznikla, ktorú vytvoril Putin. To je z mnohých dôvodov. Z Afganistán, Blízky východ, všeobecný pocit krivdy, a Putin to len naplnil a prezentuje sa ako jediný tvrdý chlapík, ktorý dokáže veci zmeniť a odstrániť to veľké zlo sveta. Len využíva situáciu, ktorá už bola, ktorá vznikla, on ju nevytvoril, ani jeho spojenci. Má veľké šťastie, dostal Snowdena a ďalších, a môže využiť tento pocit, ktorý zjednocuje tých utlačaných Západom a USA. Takže v tomto dôvode, v tomto období, keď tu máme antiamerikanizmus, ktorý prekvita a jednoducho nevieme, čo s tým robiť, tak Putin silnie a interná propaganda je celkom iná. Ten problém tu je, že nejde o tie hrozby alebo tie strašné činy, ktoré spáchali Ukrajinci. Problémom je, že túto situáciu sme mali už dávno očakávať, pretože politická debata a kultúra je od roku 99 vážne oslabovaná Putinom. Keď sme stratili naše tradičné médiá a nezávislosť, tak stredná vrstva a veľké časti spoločnosti boli rozčarované novinármi. Odbornosť novinárov bola skompromitovaná a stredná trieda hovorila, my nechceme uvažovať o politike, to všetci sú tam skorumpovaní. A čo bolo potom ďalej? Potom tu prevládal ten pocit, že Kreml je skorumpovaný. Čo sa stalo? Tí istí ľudia, pretože chýba politická kultúra a ideí, si myslia, že všetci sú skorumpovaní. Keď neveríte žiadnemu politikovi, neveríte ani tým, ktorí chcú zhodiť. Ďalšia vec, čo sa stala, je, zoberme si ten proces v Rusku a strednú triedu v Rusku, tak Putin dal týmto ľuďom prostriedky a zmysel lepšie ako opozícia. A teraz dal znovu ten pocit ľuďom, že sme veľmoc, môžeme vyzvať z USA. A keďže politická kultúra je taká oslabená, stredná vrstva to prijala, čo Putin predkladá. Potom je tu otázka bezpečnosti. Pre strednú triedu je to veľmi dôležitý problém. Všetci títo ľudia naozaj veria, že jedného dňa sa môže zopakovať Majdan aj v Moskve, a že títo ľudia prídu o svoje majetky, ktorým nejakí bolševici ukradnú, a že budú musieť utekať, alebo že o všetko prídu. Proste veria v myšlienku krvavej revolúcie. A tento strach z revolúcie je to, čo Kreml veľmi šikovne využíva. A Kreml vždy vysiela to posolstvo. Pozri, čo sa deje v Libii. Chcete to isté, aby sa dialo v Moskve? Pozri sa, čo sa deje v Sýrii, v Egypte a na Ukrajine. To je krvavé. Chcete, aby sme to mali v moskovských uliciach?
A ja osobne poznám veľa ľudí, ktorí išli na ulicu, aby podporili Navalného, a mi teraz povedali, áno, Putin je zlý, veľmi zlý, ale ja nechcem, aby moji deti videli krvavý Majdan. A preto teraz na toto obdobie musíme podporovať Putina, takže Kreml veľmi šikovne využíva tento pocit neistoty, nebezpečia. Vasil, propaganda. Ďakujem. Chcem tomu dodať, že prvé poučenie, ktoré nám chce Kremlin dať, tá prvá lekcia Kremlina po Majdane je, že vojna je ďalší krok, že to je zvyčajne ďalší krok po revolúcii. A preto sa v svojich debatách vždy snaží prepájať dva rôzne fakty, a síce, že Majdan vedie k vojne a všetko, čo robí Kreml na Ukrajine, sa koncentruje viac menej okolo tejto predstavy, myšlienke, a to nás vytláča alebo vzdialuje od tej témy, kto je zodpovedný. A preto Rusko vždy popiera svoju prítomnosť na Kryme, v Donbase, vždy hovorí, my sme mimo, my tam nemáme vojakov. To sú separatisti, iní ľudia, ale nie my. A na druhej strane, ja si myslím, že veľa propagandy vychádza aj z histórie. Ideológia Kremľa vychádza totiž z histórie. Pozrime si tie symboly, ktoré sa objavujú na východe Ukrajiny, na Kryme, počas toho antimajdanu. Nie je to náhoda, že zobrali si symbol, ktorý je symbolom veľkého víťazstva nad Hitlerom z druhej svetovej vojny. Takže Rusko sa koncentruje na to, čo bolo okolo druhej svetovej vojny, na víťazstvo nad fašizmom, na 9. máj. A to je veľmi zaujímavé, pretože Majdan obviňujú z toho, že je fašistický, ako fašista, Ukrajina sa obvinuje z toho, že je chunta a podobne, ale a odpoveď je tu, že tu je história, druhá svetová vojna, a Rusko stále koná ako acting out. Stále hrá tú istú hra, bojuje proti fašistom. Je to ten istý diskurs, ktorý používa roky, lebo ten mýtus veľkej vlasteneckej vojny, a to je výraz, ktorý navrhol Stalin, pre Rusko a pre Sovietov to nebola druhá svetová vojna, ale veľká vlastenecká vojna. To je ten jediný mýtus, ktorý prežil takmer bez poškodenia rozpad z SSR. A to je ten základný kameň súčasnej putinovskej psychológie. To je ten horizont, ktorý definuje všetko. Preto sa pohovorí fašisti, preto bojujú proti fašistom a nie Ukrajine. Nemajú inú terminológiu, nevedia navrhnúť iný slovník, ktorým by označili nepriateľa. Jediné, čo majú, je to, čo zdedili po Sovietskom zväze, a to využívajú. Ale na druhej strane je to také smiešné. Pozrite sa na tie tzv. Referenda, ktoré boli na Ukrajine, v Donecku, v Luhansku. Len oficiálni predstavitelia Západu mali povolených pozorovateľov. Tí sa tam zúčastnili na referende a zástupcov, teda boli to predstavitelia strán, ktoré sú priateľsky naklonené Rusku. Jobbik, Národný front Francúzska, Strana slobody Rakúska. A teda na jednej strane bojujú proti fašistom, ale na druhej strane ako keby vytvárali novú fašistickú internacionálu v Európe. Veľmi sú priateľskí voči neonacistickým iniciatívam a stranám v Európe. A je to veľmi zaujímavá dialektika, že?
Predstavte si, tá krajina, ktorá zdedila Sovietsky zväz, ktorá stratila milióny životov v druhej svetovej vojne, sa teraz stáva fašistickejšou. Je to krajina s normalizovaným rasizmom, krajina, kde dochádza k etnickým čistkám vo verejnej doprave, sú tam tie oddelené vagóny. Takže Putin sa stáva fašistickým politikom. To, čo robí, jazyk, ktorý používa, to je veľmi blízke. Aj tá propaganda je taká fašizoidná. A preto máte ako keby tie dve strany. Využíva fašistickú propagandu a súčasne táto fašistická propaganda hovorí, že bojuje proti fašizmu. A to je ten najdôležitejší aspekt, aby sme pochopili, prečo je táto propaganda taká efektívna, ale na druhej strane, ako som povedal, je to slabé. Je veľmi slabá, není tam žiaden mýtus. Ukrajina má teraz mýtus, to je Majdan, a Rusko nemá mýtus, má len históriu. Je to taký duch ako Hamletov otec, ktorý ho stále navštevuje v realite. Áno, Jozef. Takže vyjadri sa, prosím, ale buď stručný, aby sme mohli dať priestor aj publiku, prosím. Myslím, to, čo tu teraz nakoniec zaznelo, je o tých väzbách Kremľa a podporcovia Kremľa pestujú v Európe, aj v tvojej vlasti, čo je prekvapujúce, šokujúce. Tam je tiež teraz alternatíva, ktorá roky neexistovala. To sa ukázalo v miestnych voľbách. Propaganda a jej väzby na európsku extrémnu ľavicu, pravicu. Chcem reagovať na tú základnú otázku, či Rusko ako autoritatívny štát má každého na svojej strane a či ostatných odstránili. Na prvý pohľad áno, zdá sa, že sú možno proti demokraciám s pluralizmom a ľudia teraz hovoria, aj v Európe, áno, aj v tvojej vlasti. Je to tak, Putin má pravdu, že to tak robí, to je súčasť demokracie. Je to problém? Mali by sme byť takí autokratickí ako Putin? Ja by som prišiel s iným argumentom. Ja si myslím, že ideológia a o tom je a propaganda je toho súčasťou, má dva veľké problémy. Jeden je, že či tomu sám veríte, lebo vám chýba strategická vízia. A je to naozaj tak, že si myslia, že Rusko je naozaj najväčším nepriateľom USA. A ja mám veľký problém, keď som tvrdil, že áno, že sa treba viac zameriať na Čínu a nie na Rusko. A keď som to povedal, to bol veľký problém. A mnohí ľudia sa nedostali za mentalitu studenej vojny. A problémom je, že je tu tá skupinová vec. Ak nemáte žiadne kontroly, žiadne zdôvodnenie, verejný zdravý rozum, živá debata o tom, keď hovoríte, že s týmto sa dostanete, tak sa dostanete do veľkých problémov. Aj my sme mali takéto skupiny aj v Amerike. Vojna v Iraku sa môže vysvetliť len takouto koncepciou skupín. Bolo tam niekoľko ľudí, ktorí rozhodovali, to sa nedá porovnať s Ruskom a totalitným režimom, ale ak chcem povedať, že ak obmedzíte svoje analýzy na úzky pohľad a nebudete brať do úvahy tých, čo s vami nesúhlasia, tak príjmete zlé rozhodnutia. Ako to teraz Obama hovorí, to bola hlúpa vojna a iracká vojna sa predávala nielen so strategickými dôvodmi. Bush ju predával s náboženskými atribútmi. Predával ju, keď hovoril o tom,
takým silným náboženským jazykom, religióznym jazykom, a to fungovalo. Tí, čo chodia do kostola častejšie ako druhý, to dobre pochopili. Takto si vytvoril vnútornú podporu. Takže aj demokracie pracujú s takýmito nástrojmi. Tuto nazývame náboženstvo, niekde to nazývame propaganda, ja to nazývam opium pre masy. Takže aj my to máme, áno. Ale keď robíme takýto výber s limitovanou debatou, tak máme zlú voľbu. Už som tu naznačil takéto veci, keď som povedal, že Putin reagoval reaktívne a nie strategicky. A čo teraz s Krymom? Teraz musí niečo ukázať, mať výsledky. Tak si možno už uvedomili, že to nebol najlepší výber. A to isté v USA. Tá vojna v Iraku naozaj oslabila Ameriku až do takej miery, že znovu vychádzajú kostlivci zo skrine a snažia sa oživiť. Vidíme, ako si tu pumpujú svaly Rusko a Čína, pretože USA urobili hlúpe rozhodnutie, hlúpu vojnu, posilnilo Irán, odstránilo najväčšieho nepriateľa Iránu, to bol Irak. Takže dôsledky, aké teraz Obama hovorí, že našou najväčšou hrozbou nie sú teroristi ani Čína, ale našou hrozbou je naša domáca slabosť a ja sa musím postarať o to, aby sme boli znovu silní. Keď ľudia, ktorí poznajú dobre zahraničnú politiku, ako Richard Haske, títo ľudia, že Amerika musí obnoviť svoju vnútornú sílu, tak niekedy je dobré, keď nie ste na tej istej strane, pretože demokracia, pluralizmus vám pomáha zabrániť chybám. Nie je na to záruka, ale keď v demokracii obmedzíte debatu, tak je pravdepodobnejšie, že spravíte chyby. A keď máte riadené ekonomiky alebo autoritatívne ekonomiky, tie sú hlúpejšie než tie voľné ekonomiky. A to isté platí aj pre tú oblasť politiky. To, čo platí v ekonomike, platí aj tam. Toto je aj moja možno ideológia. Ja stále verím v trhovú ekonomiku a nemusí to byť úplne voľný trh, ale myslím si, že je vždy lepšie mať pluralizmus. A je lepšie, keď rozhodujú viacerí, než hrstka vyvolených, ktorí rozhodujú o tom, čo je dobre pre krajinu na najbližších 5 rokov. Čiže pokiaľ sa koná, namiesto toho, aby prepadli paralýze. Teraz by som rád vyzval publikum, aby sa zapojilo do diskusie svojimi pripomienkami či otázkami. Kto chce začať, nech sa páči. Dobrý večer. Ja mám dve otázky. Jedna je na pána Čerepanina. Podľa vás tá myšlienka ochrany Rusov v zahraničí by sa nemala chápať ako prístup ľudských práv, keď sa obmedzí iba na Rusov žijúcich v zahraničí. Lebo aj my na Slovensku máme proruský sentiment, tzv. Panslavizmus. A tá druhá otázka. Súvisí so sankciami uvalenými na Rusko, ktoré v zásade nahrávajú Putinovi, lebo on pre domáce publikum môže takýmto spôsobom zdôvodniť súčasné hospodárske problémy. A na druhej strane sa takýmto spôsobom podporujú
či pozbudzujú neofašistické, nacionalistické hnutia, ktoré rozdeľujú Európu. Je zjednotená Európa skutočne jedinou vecou, ktorej sa obáva, alebo je tam aj niečo iné? A mohla by zjednotená Európa, hovoriaca jedným hlasom, byť pre Rusko nebezpečnejšia než puhé ekonomické sankcie? Nech sa páči, odpovedajte tí z vás, ktorí majú záujem. Ďakujem za otázku. Ja si nemyslím, že z historického hľadiska je panslavizmus prepojený na ruskú ideológiu tak, ako tomu bolo v 19. storočí či začiatkom 20. storočia. Ale v skutočnosti nie je v zahraničí veľa Rusov. Je ich tam síce veľa, ale nie v tom zmysle, v akom ich prezentuje Kremeľ. Napríklad v Srbsku sa správajú k Putinovi, ako keby bol ich vlastným prezidentom. A veľmi podobne tomu je na celom Balkáne. Je tam veľmi silný sentiment priaznivo naklonený k Rusku. Myslím si, že to všetko má aj silné ekonomické prepojenia. Je to závislosť na Rusku. Ale je to aj stratégia, ktorá by chcela nejako posilniť antiamerikanizmus, ktorý je dosť závažný v Európe. V Európe je Putin prezentovaný ako alternatíva Spojeným štátom. Napríklad v Rusku môžete sledovať, ako prokremelské vydavateľstva vydávajú ľavicovú, dokonca radikálnu ľavicovú literatúru autorov knihy. Kreml to veľmi víta. Potom je tam krajná pravica, ktorá podporuje Kreml, pretože je takisto proti americká. A potom je tam tá hlúpa ľavica. Je to ľavica, ktorá takisto podporuje Kreml, ale z iných dôvodov, vrátane historických. Ale je to vízia, podľa ktorej Amerika je tým najväčším nepriateľom, snaží sa ovládnuť svet a Rusko je alternatívou, dokonca protikapitalistickou alternatívou, čo je úplne zvrátené, pretože kapitalizmus je naozaj v Rusku príšerný. A pokiaľ ide o zjednotenú Európu, ako sme už o tom hovorili aj v súvislosti s názorom Snydera, že Európa nechápe, čo Rusko skutočne zamýšľa navrhovaním euroazijského projektu. Ale ja si nemyslím, že by Kreml vnímal EÚ ako dôležitý, ako seriózny subjekt. Oveľa ľahšie je hrať túto hru s Krymom a s Donbasom, než sa postaviť voči skutočným výzvam, pretože to, čo Rusko neprestane zneužíva, a síce tvrdenie, že my v Rusku stojíme ako alternatíva proti Západu, to je niečo veľmi zradné, pretože to neznamená, že by sa Rusko prezentovalo ako niečo, čo patrí skôr na Východ, napríklad s prepojením na Čínu a podobne, ale
keď si zoberieme realpolitik pozadie toho všetkého, tak sa to deje v kontexte xenofóbie proti ľuďom z islamského sveta, proti ľuďom zo Severného Kaukazu, zo Sibíre, proti Číne, proti. Čiže toto východné zameranie Ruska znamená, že Rusko si veľmi dobre uvedomuje, že jeho pozícia je neistá, nevymedzená a že po zlyhaní utopie nevie, čo má robiť. Snaží sa nájsť tú cestu. Čiže oni sa nachádzajú v situácii, že nemajú čo ponúknuť a preto prichádzajú s veľmi čudnými myšlienkami, ktoré dokážu byť účinné iba v ich vlastnom kontexte, ale nie v zahraničí. Možno by som sa mohol vyjadriť tým sankciám. Pokiaľ ide o tie sankcie, ja som proti ním, lebo si myslím, že ten problém je, keď hovorím so svojimi kontaktmi na rôznych úrovniach, napríklad v bankách, na ministerstvách, tak oni ten problém vnímajú ako nedostatok stratégie. Všetci hovoria, že sankcie určite v novembri zrušia, pretože Európa veľmi závisí od dodávok plynu, ale som veľmi zvedavý, čo sa stane v januári. Možno, že tá reakcia bude úplne iná. Takisto, pokiaľ ide o podporu Putina. Keď sa podporuje Putin, tak toto je ďalší dôkaz o tom, že Západ sa dopustil istých činov korupcie a podobne proti Rusku. A okrem toho, Putin sa podporuje aj, alebo sa snaží upevniť svoju pozíciu, keď vás žiada, aby ste mu verili, pretože hovorí, že tá ekonomická kríza doľahla na krajinu bez jej vlastného zavinenia. A to sú všetko problémy. V februári alebo v marci ľudia boli nadšení situáciou, ale do leta sa už potom začala diskusia okolo Krymu vyvíjať a všetko vyvrcholilo nejako v júli. A pokiaľ ide o sankcie a Európsku úniu, treba mať na pamäti jednu vec. Rusi zúfalo si želajú, aby ich Európa mala rada, chcú byť súčasťou Európy. Týka sa to pocitov. V Rusku bolo vždy tradíciou snažiť sa predstierať, že sme v skutočnosti súčasťou Európy. A keď si pamätáme na 19. storočie, tam všetci ruskí aristokrati hovorili po francúzsky a nehovorili vlastným jazykom. Francúzština bola symbolom statusu, spoločenského postavenia, ale táto láska k Francúzsku sa potom prejavila aj v literatúre a v ruskej spoločnosti sa potom to Francúzsko sa vnímalo pozitívne, ale teraz sa vo vzťahu k islamu hovorí, že islam sa snaží preniknúť do Ruska a hovorí sa o tom, ako zachrániť Európu pred migrantmi. My sme mali Európu radi takú, aká bola v 19. storočí. Ale táto príťažlivosť Európy pre Rusko je tu. Všetci chcú ísť, nikto nechce ísť lyžovať do Číny, ale všetci chcú ísť lyžovať do Rakúska. A keď vidíte vo vašich hoteloch tak veľa Rusov, tak myslíte si, že títo ľudia chápu niečo, o čom je Európa. Ale to je problém. Oni chcú iba cestovať do Európy, ale nerozumejú Európe. Ide tu väčšinou o to, že my,
každý deň prehrávame s médiami. Napríklad pred rokom v Moskve káblová televízia sa dala pozerať, mohli ste pozerať CNN, BBC a podobne. Teraz to už neplatí. Od januára už nebude ani CNN, predbežne je iba CNN. To znamená, že ľudia nevedia jednoducho, keď hovoríme o Európe, tak hovoríme o Európe 19. storočia a to isté platí pre Ukrajinu. Keď sa napríklad snažím hovoriť s ľuďmi, ktorým vymiela mozog propaganda, keď sa ich snažím o niečom presvedčiť, tak oni mi vždy kladú rovnakú otázku. Mohol by si poukázať jedno médium, jednu webovú stránku v Rusku, ktorá hovorí správne o tom, čo sa deje na Ukrajine, ale to je problém. Takže možno ten problém je veľmi starý, to je nedostatok informácií. Very good, very good. Dobre. Otázky, ešte prosím, ďalšie otázky. Tomáš mi hovorí, že môžeme ešte maximálne 10 minút tu nadiskutovať, takže a kto má nejakú neutichateľnú túžbu niečo povedať, alebo sme vás už vyčerpali a vyčerpali aj seba? A nie, vidím, že je tu ešte jeden. Dobrý večer, ďakujem za to, že sa môžem spýtať. Prvá otázka sa týka ideológie v Kremli. Vidím tam ten tradičný kolektivizmus, ktorý je zakotvený v ruskej spoločnosti. Putin úspešne dokáže zlúčiť viaceré politické strany. Pozrime si zahraničnú politickú KPF, ktorá nie je vždy proti americká. A potom mám druhú otázku. Budúcnosť súčasných ruských vládcov, Rusy, ktorých poznám, nie sú typická stredná trieda, majú skôr záujem o investície v Európe a tí nie sú veľmi šťastní za súčasnej zahraničnej politiky Ruskej federácie a Putina, lebo hodnota rubla klesá a strácajú svoju silu, moc. Nezvrhnú o niekoľko rokov Putina. A posledná otázka k Ukrajine. Nie je Ukrajina príkladom krajiny, ktorá nie je historicky determinovaná? Ja to vidím tak, že Rusko je iný blok ako napríklad my, Európa, keď vychádzame z hodnôt. A Ukrajina je niečo medzi. Je tam obyvateľstvo, ktoré je úplne európske, ale aj iná časť obyvateľstva, ktorá je skôr orientovaná na Rusko. Ďakujem. Takže jedna otázka bola budúcnosť Putina. Andrej, chceš ty na to odpovedať? Potom sme, myslím, o tom hovorili už včera. There was this
A je tu taká predstava, že všetko, hoci čo iné ako Putin môže byť horšie ako Putin. A ja myslím, že to je to, čo chce Kreml, aby sme verili. Keď to zoberiem len z propagandistického pohľadu, tak tá reakcia na to bola oveľa zdravšia, realistická, taká, že nevieme, nie tam žiaden dedičský mechanizmus, nie tam ani strana, o ktorej by sa malo alebo dalo hovoriť, a nie tam ani skutočná opozícia. Takže budúcnosť Putina a potom veľmi dobrá otázka pre Vasila, myslím. A to je to, že Ukrajina je vlastne rozdelená civilizácia. A že tu platí ten východ-západ a že Putin a jeho politika to vlastne nespôsobila. A tá ďalšia otázka. Tie úplne zatienené politické strany, ktoré sú v Rusku. Takže Andrej, možno tú prvú. Tie strany, možno máte pravdu, ale je to jednoduchšie. Tieto dve strany vždy predstavovali revanšizmus. To nebolo nikdy o komunizme. KPF bolo vždy vzdialené komunizmu. A veľmi ťažké je to nájsť rozdiel medzi tými dvomi stranami, čo ste spomínali. A Putin to využíva na boj proti USA a využíva ich. A to môžeme povedať aj o Limonovi, ktorý bol opozičným politikom v Rusku, aj bol vo väzení, odsúdený, ale on prvý prišiel s tými myšlienkou ochrany ruských hovoriacich obyvateľov mimo Ruska Ruskom a skončil vo väzení preto, že pripravoval puč v Kazachstane a s francúzskymi legionármi, žoldniermi. A budúcnosť Putina. Problém je podľa mňa v tom, že máš úplne pravdu v tom mechanizme. Opozícia je úplne zničená, hlavne kvôli tej situácii strednej vrstvy, o ktorej som hovoril. Všetci sú teraz za Putinom, lebo sa boja krvavej revolúcie. A zdá sa, že tu nemôže začať žiadne hnutie z dola, ktoré by bolo výzvou. Takže sa dostávame možno do 19. 18. storočia a k tým myšlienkam puču. A možno niektorí ľudia sa rozhodnú v blízkosti Putina takýmto spôsobom a možno, že sankcie nebudú veľmi úspešné pre nich a to vôbec nesúvisí s demokraciou samozrejme. Takže ja som pesimistický. Problém je aj to, že je tu nacionalizmus, o ktorom sa tu hovorilo predtým. Nezabúdajme na jednu vec pri opozícii v Rusku. Opozičné strany v Rusku začali hrať s nacionalistickou kartou ešte dlho pred Krymom 2003-2005. A predstava bola taká, že ruská opozícia a liberálne hnutia nikdy nezostali dostatočnú verejnú podporu. A vedúci ruskej opozície prišli k záveru, že možno to bolo preto, že na východe Európy demokratické hnutia boli vždy podporované nacionalistami, nacionalistickými pocitmi. A to je to, čo je aj silnejšie v Rusku než demokratické hodnoty. A preto si myslia, že by mali teraz hrať nacionalistickú kartu. Ale v Rusku je to iné. Jedno je snaha stať sa veľmocou, ktorá kontroluje základ. A celkom iná vec je prichádzať s ideami
ako prišiel, ako Navalny, že sa musíme zbaviť migrantov alebo Kaukazu, a teraz všetky opozičné strany v Rusku hrali touto nacionalistickou kartou a skompromitovali sa tým, podľa mňa. A robia to, lebo si myslia, že tak získajú podporu verejnosti, ale to nie je pravda. A nie je to veľmi optimistické. Ďakujem za tú otázku o Ukrajine. Tá predpokladá, že máme to známe rozdelenie krajiny na dve časti, na východ a západ. Ale táto myšlienka, pokiaľ viem, vznikla ešte pred oranžovou revolúciou, pred 2004. rokom, a často sa používala pri voľbách počas prezidenta Kučmu, pred prvým Majdanom. A predstava bola taká, že Ukrajina má druhý Ukrajincov, tí, čo žijú v strede, v stredozápadných, druhý druh sú východoukrajinci a tretí, tí najhorší, sú juhovýchodní. A tu vidíte tie korene tej myšlienky Novoruska, kde sa to zrodilo. Je to i veľmi stará, povedzme, stará politická technika, ktorá sa použila na Ukrajine a používajú aj Kreml, ktorý sa vždy snaží hovoriť, že Ukrajina je rozdelená, že sa nedá zjednotiť a že logika vecí po Majdane vychádza alebo sleduje tú istú líniu. Ja by som povedal, že je veľa rozdielov medzi rôznymi regiónmi Ukrajiny, tak ako v každej krajine. Pozrite si Taliansko, Francúzsko, Belgicko, Španielsko. Takže takmer každá krajina to má. Ale je tu jedna dôležitá vec, že keď sa Rusko snaží prezentovať Ukrajinu ako niečo, čo je tak rozmanité vo vnútri, plné separatistov na východe, na juhovýchode, tak vždy núti alebo transponuje, vyváža ruský problém. To je ruský problém, že je to veľmi rozmanité, plné možných separatistov, teroristov, a že to, čo si oni myslia, je iné, ako je, ja neviem, že Rostov je iný ako Petrohrad, alebo ja neviem, Donbask iný ako Sibíria. Takže tá hra Kremlu s Ukrajinou je takáto, že nemajú odpovede na vlastné ruské problémy, na problémy, ktoré majú vo vnútri Ruskej federácie. Ale pokiaľ ide o Ukrajincov a ukrajinskú diverzitu, tak všetky regióny boli riešené alebo ovládané, riadené rovnako zle predchádzajúcim režimom. Tam neexistuje nejaké špecifické zaobchádzanie s Donbasom. Potreby, ktoré má Donbas, má aj sever Ukrajiny, Charkov, Lvov, Odesa a tak ďalej. Tí potreby sú všade rovnaké. Jediná špecifičnosť tohto regiónu je, že Janukovič a strana regiónov, ktorá bola pri moci pred Majdanom, sú pôvodom z Donbasu. A Donbas bol neustále vykorisťovaný počas prezidenta Janukoviča než iné regióny Ukrajiny. A preto bol taký slabý. Preto Rusko mohlo využiť túto možnosť okupovať túto časť krajiny, teda tú časť Donbasu, nie celý Donbas, pretože je tu tá zámienka, ktorá už existovala z dôvodov neofeudálnej oligarchie, ktorá tam už bola pri moci. Ďakujem veľmi pekne.
Chcel som sa ešte spýtať Jozefa, aby možno povedal záverečné slovo v tejto diskusii a potom by sme to tu ukončili. Ďakujem, Jozef. Ak smiem, tak mám dve pripomienky, lebo tu ešte zostala nezodpovedaná jedna otázka. Hovorili ste, že sa rozprávate s chlapcami, alebo vaše kontakty patria do strednej a vyššej vrstvy, vyššej triedy. Sú to tí ľudia, o ktorých ste hovorili, čiže ktorí... No dobre, hovoríme, že ide o podnikateľov. Keď sa v našej ročenke zaoberáme autokraciami nielen v Rusku, ale aj v Nemecku, je možné konceptualizovať tri piliere stability autokracie a tieto piliere sa môžu takisto zrútiť. Prvé, to je hospodárska produkcia, sociálne zabezpečenie a to sú tie sociálne istoty, ktoré treba zabezpečiť. A pokiaľ sa nezabezpečí ekonomická produkcia, tak sa nemôže zabezpečiť toto opium pre davy, pre masy. Po druhé, je režim schopný, ja tu stále hovorím o elitách, to sú podnikatelia, a je možné, aby podnikatelia súťažili s mocenskými centrami. Potrebujete, aby sa títo ľudia stali súčasťou vládnúcich vrstiev, aby neboli proti vám. A ďalej je potrebné zabezpečiť pokoj. Je potrebné to zabezpečiť aj pomocou opresie. A ďalšia vec, toto sú tie tri piliere, ale ďalšia vec, o ktorej sme nehovorili, ale o ktorej je asi možné a potrebné hovoriť na budúce, je, čo znamená medzinárodné prostredie. Nie len Európska únia, ale širšie prostredie. Hovorili sme o tom, čo robí v súčasnosti USA, ale verte mi, že ruské elity sa veľmi obávajú približenia sa medzi Iránom a USA. A keby sa uzavrela nejaká dohoda, iránsky minister pre energetiku už hovoril o nejakej dohode týkajúcej sa ceny za barel ropy so Spojenými štátmi, to by mohlo byť nebezpečné. A možno to je nebezpečné pre Rusko, pretože vojenskí experti zrejme si sa väčšmi starajú o niektoré otázky, iné otázky, než o cenu ropy na Blízkom východe, ale tá zmena podmienok v okolitom prostredí, ktoré by mohli destabilizovať vašu vlastnú štruktúru, tak to je to skutočne nebezpečenstvo. To znamená, že žiaden z tých troch pilierov nemožno považovať za zaručený, ako stabilný. Takže to je tá otázka. Tejto otázke sa nemožno vyhnúť. Je ťažké ju riešiť, ale ja by som ju chcel skutočne zdôrazniť ako náš problém, ako európsky problém, predovšetkým problém mojej krajiny, pretože mnohí sa na Berlín pozerajú a pýtajú sa, čo budete robiť. Keby Poliaci znervoznili, tak potom my naozaj zrejme budeme musieť uvažovať o tom, čo robiť. A ja nehovorím, že to môžeme urobiť len my sami, ale hovorím len to, že netreba očakávať príliš veľa od západných vedúcich mocností, od Ameriky a Európy. Áno, my samozrejme poskytujeme istú záruku členom NATO, ale Ukrajina tam nepatrí a pokiaľ ide o vzťahy s Ruskom, musíme o tom uvažovať, rozmýšľať, možno nie z vojenského hľadiska, pretože tam nie sme veľmi silní, ale mali by sme pravdepodobne uvažovať o tom, ako stabilizovať Ukrajinu. Hovorím tu o ekonomickej stabilite a či je skutočne múdre nechať to na Ukrajinu, aby sa rozhodla pre jednu či druhú stranu.
Ja nehovorím len ako liberálny internacionalista, ale hovorím aj o ekonomických rozmeroch. Ja neverím v regionálne bloky alebo v transatlantické partnerstvo, neverím v TTIP z toho istého dôvodu. Ja verím v mnohostranný obchod. Možno v podstate to presadzuje už aj nemecká ekonomika. My už teraz zrejme tlačíme k tomu, aby sa kladol väčší dôraz na ekonomické, obchodné rokovania. Čiže my tu v Európe nemáme inú možnosť ako ako voľný obchod. My nemôžeme použiť systém bič alebo cukor. My ten bič nemáme, čiže musíme ponúknuť cukor. A myslím si, že aj toto by mohlo vystrašiť Putina. My by sme mohli byť obvinení z toho, že sa snažíme ísť po Rusku, alebo nejak, ale možno, že taký blok voľného obchodu od Vladivostoku až po neviem kam by bol lepším riešením, než tlačiť Rusko niekam. Myslím si, že toto naozaj nie je riešenie a pokiaľ ide o rozšírenie EU, je veľmi ťažké naozaj hovoriť o ďalšom rozširovaní, pretože už teraz v každej z členských štátov sa posilňujú opozičné strany, pravicové, krajne pravicové strany a musíme sa reálne pozrieť na naše vlastné silné stránky. My toho sami nedokážeme veľa bez Spojených štátov, ale nechceme byť pesimista. Myslím si, že je potrebné sa tým viac zaoberať. Musíme k tomu pristupovať inteligentne. Ale to je len taká myšlienka. Ja nehovorím v mene mojej krajiny. A keby som to mohol nejako predpovedať, myslím si, že to je len na vás. Čo budete vy robiť? Len vy sám sa musíte rozhodnúť. Áno, myslím si, že naozaj môžeme toho urobiť viac, než je len samotné rozširovanie EÚ vo vzťahu k Ukrajine. Ja si myslím, že všetci, čo vyzývajú k prijatiu stratégie voči Rusku, myslím si, že my skutočne potrebujeme aj stratégiu voči Ukrajine. Ukrajina je v tomto smere takisto samostatná kapitola a my nemôžeme toho veľa urobiť bez Ukrajiny samotnej, bez jej občianskej spoločnosti, bez jej legitímnej vlády. Neviem, jednu či dve vety chcete dodať? Ak nie, tak by som sa rád poďakoval Andrejovi Vasilovi Jozefovi za to, že sa zúčastnili tohto panelu. Ja by som chcel vyjadriť svoje potešenie a čest, ktorú ste preukázali Globseku. Ďakujem Stredoeurópskemu fóru. Ďakujem aj vám, že ste prišli takto neskoro, že ste tu zostali tak dlho s nami. Napriek tomu, že je víkend, ďalej tu vystúpi Bieloruské divadlo a všetci ste srdečne pozvaní na toto vynikajúce divadelné predstavenie. Chcel by som zablahoželať všetkým k 17. novembru a k slobode, ktorú sme všetci získali v roku 1989. Ďakujem veľmi pekne.